Centrum voľného času má úspešne za sebou už všetky 4 prímestské tábory. Deti prichádzali do denného tábora v centre voľného času každé ráno o 7, kde boli pre nich pripravené rôzne formy zábavy, pri ktorých sa však mnohému naučili. Tento rok sme mali 4 denné tábory zamerané na ekotábor, ako ekológiu, či už v našom meste alebo všeobecne. Potom sme mali takú úschovňu, hneď prvý tábor pre rodičov, aby to tak vnímali. Dnes alebo tento týždeň máme pod názvom Slnko, voda, láka. Športové zameranie rôzneho charakteru. Poňali sme to toto leto na spropagovanie činností zaujímavých útvarov, ktoré počas školského roka sa nemohli realizovať. Vo všetkých turnusoch sa centrum zameralo na bezpečnosť a primárnu prevenciu, kde ich mnohému naučili príslušníci mestskej, ale aj štátnej polície. V každom turnuse sa deti zoznámili aj so psíkmi, a to soma dorodkov, ktoré bežne počas roka pomáhajú deťom s poruchami učenia, ale aj ďalšími problémami, a to hravou a zábavnou formou. So psíkmi sa môžu stretávať v novom školskom roku všetky deti, a to v krúžku Centra Kanisterapia. Deti počas táborov chodia nielen do kina, ale aj na výlety, napríklad do zoo v Bojniciach, kde sa zahrali hru na detektívov, pričom hľadali odpovede, ktoré boli skryté na rôznych miestach. Okrem toho boli aj v nedalekom zveroparku, kde sa dozvedeli veľa nového o zvieratkách. Ďalší výlet bol do Čierneho balogu na Čiernohronskú železničku a Lesnický skanzen Vidrovo. Deti strávili krásny a aktívny deň v Čutkovskej doline v Obrove. Vyskúšali si tu rôzne atrakcie, výborne sa najedli, prešli obrovým chodníkom až do Hrabovskej doliny. Každý denný tábor z tých 4 sme mali rozdelený na 2 skupiny. Počas prvých 3 dní sa jedna skupina, ktorá prejavila záujem práve buď o gymnastiku alebo o hronček, sa venovali 3 dní tejto aktivite do poludnejšom čase, a popoludní zase mali zábavné, športové a rôzne aktivity. Ste videli výsledok 2 až 3 dňovej práce detí, ktoré nikdy nechodili na krúžok, alebo len zopár, ktoré vlastne už rok nemali. Takže veľká vďaka, pretože jednak dôvera rodičov je dôležitá a jednak aj vedúce krúžku, práve hronček alebo gymnastika, ktoré s deťmi nepracovali, tak sa počas týchto 3 dní deťom venovali. A výsledok vlastne za 3 dní si myslím, že bol celkom skvelý. V táboroch nechybali ani tvorivé dielničky. Obľúbenou aktivitou skoro každý deň bola ranná tanečná bitka, ktorú si obľúbili nielen dievčatá, ale aj chlapci. Nechybala ani vodná balónová vojna, športové, vedomostné a pátracie súťaže, za ktoré si víťazi odnášali pekné ceny a medaily. Centrum voľného času už pripravuje aj ponuku krúžkov na nový školský rok. Pozitívum pre nás je to, že rodičia nás kontaktujú už teraz, takže prihlášky sú dostupné, aj tá ponuka bude opäť zverejnená a môžu vlastne nás či už telefonickým mailom alebo osobne kontaktovať. Každý rok navštevuje krúžky v centre voľného času okolo 280 detí. Z nich niektoré chodia aj do 2 krúžkov, takže podľa triednych kníh evidujú približne 350 detí.